Poznáš najnovšie kúpeľňové trendy roku 2025? Ak nie, tak sa poď spolu so mnou na ne pozrieť. Výrazný kameň za mnou, spojený s elegantným drevom, to rozhodne nie je žiadna nuda. Toto je dokonalá kombinácia prírodných materiálov, ktorá prinesie do vašej kúpeľne škandinávsky a moderný vzhľad. A čo tak zemité farby, ako sú napríklad Ark a Grejš? Tie sú v tomto roku najpopulárnejšie. Sú nadčasové a len tak ľahko vás neomrzia. Elegantný travertín dodá kúpeľni jemný a luxusný nádych. Ideálny pre milovníkov minimalizmu a tichého luxusu. Čistota, jednoduchosť a elegancia. To je trend, ktorý vyhráva aj v tomto roku. Tak čo, ktorá sa ti najviac páči? Daj nám vedieť dole v komentári.